deň vám želá Vešťarin u Verony. Aký bude január a odkaz od anielov na celý mesiac? Vodnár. Po sviatkoch sa vám moc nebude chcieť ísť do práce, troška ste polenošili a je tu taká tvrdá realita, kde budete musieť nastúpiť a začať pracovať od začiatku roka, ale sa vám moc nechce. Tiež troška hádka, konflikt s nejakou kolegyňou v práci, ktorá tiež moc sa jej nebude chcieť a vyvrší sa potom ako keby na vás. Idete ale riešiť peniaze tento mesiac, ktoré vám prinesú radosť, úspech, šťastie a aj veselosť a máte tu aj darček, ktorý vás poteší. Pozor troška na trávenie, žalúdok, hej, problémy s trávením. Po sviatkoch netreba sa čudovať. Takže, čo vám odkazujú anjeli? Príjmite sami seba. Ryby, poďme pozrieť, aký bude január. No, troška ste mali náročný december kvôli financiám, takže tento mesiac, ako keby ste začali kalkulovať, riešiť, nie je ich veľa, takže budete hľadať riešenia. Niečo vás zaskočí, kde vám nečakane vydať, s ktorým nerátate, ale idete tu aj niečo riešiť s nejakým manželským párom alebo druhu družka. Toto stretnutie tiež nedopadne tak, ako by malo byť, ale nakoniec, v konečnom dôsledku pre vás je to veselosť, radosť. Veľmi dobré obdobie na lásku. Láska, hej, vám vyčarí úsmev na perách a prinesie aj financie, takže sa nebojte. Čo vám odkazujú anjeli, milé ryby? Máte začať študovať alebo venujte sa čítaniu niečomu, čo vás posunie dopredu. Barán, aký bude január? Láska, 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 celý mesiac v duchu lásky, láskou niečo získate, láska vás bude posúvať, takže veľmi dobre. Pozor, celý január máte tu problémovi na cestovanie, milí barani, takže opatrne, ako keby aj pokuty, lebo strata pri peniazoch, niečo sa vám podarí a idete aj niečo riešiť v širšom rodinnom kruhu. Nejaký člen z rodiny, zdravotné problémy, čo vás bude trápiť, budete sa troška, hej, kvôli tomu trápiť, hľadať riešenie a očakávať správu. Milí barani, čo vám odkazujú anjeli, stretnite sa s priateľmi. Bík, poďme pozrieť, aký bude mesiac, január, milí bíci. Pohodový, všetko vám pôjde tak, ako má ísť, či práca, či v rodinnom kruhu. Idete ale niečo riešiť úradne, má to niečo spoločné s nejakými peniazmi, kde je veselosť, radosť. A celkovo celý mesiac sa bude niesť v duchu lásky a práce. V práci to bude striedavo oblačno, ako keby po sviatkoch sa vám moc nechcelo, ale koncom mesiaca sa ukazuje, že to bude dobré a posúvate sa, OK. Pozor, troška vás nahnevá jedno dieťa, takže opatrne. Čo vám odkazujú anjeli, milí bíci? Choďte do prírody. Blíženci, poďme pozrieť, aký bude január. Veselý, šťastný, úsmev na perách. Máte tu aj nejaké zdravotné problémy, ktoré sa dopadnú pre vás dobre. Práci, ako keby stabilita, stagnácia, posúvate sa ďalej. Bez zmeny, ako aj v predchádzajúcom roku, akurát čo vás tu troška potrápi, milí blíženci, strata pri peniazoch, alebo málo peniazy budete rátať, kalkulovať. Čo vám odkazujú anjeli? Zázraky sa dejú, tak verte tomu. Rak, poďme pozrieť, milí raci. Vám ide správa, ktorá vás veľmi poteší, hneď začiatkom mesiaca. V práci tak striedavo oblačno, moc sa vám nechce, ako by sa chcelo. Pre vás by, milí raci, boli dobré sviatky aj pol roka, lebo potrebujete oddych. Takže cítite, že ste si moc neoddychli. Peniaze idú a aj vám pôjdu ako nič, takže bať sa nemusíte. Akurát, čo vás tu troška potrápi, nejaký starší pán od vás, kde tu je nejaká faloš pretvárka. Milí raci, čo vám odkazujú anjeli? Božské načasovanie, sa vám niečo podarí. Lev, poďme pozrieť, milí levy, aký bude január pre vás.
Máte tu nejaké stretnutie, ktoré pre vás veľmi dobre dopadne, posúvate sa ďalej. Je to stretnutie, ktoré vám vyčarí úsmev na perách, dá novú energiu a ako dobré priateľstva. Idú vám peniaze, ktoré ako prídu, tak aj odídu do rodinného rozpočtu, ale nič nové u vás. A pozor, troška vám tu ide hádka, konflikt v rodinnom kruhu, blízkou osobou, milovanou osobou, žiarlivosť. Takže opatrne, aby hneď nový rok ste nezačali s hádkami, lebo potom sa to môže niesť dlhšiu dobu. Troška tu budete riešiť aj prácu. Čo vám odkazujú anjeli, milí levy? Zlepšenie alebo uzdravenie vašej situácie. Panna, poďme pozrieť, aký bude január pre vás. Správa, ktorá vás nie nepoteší, idete riešiť zdravie nejakého člena rodiny, je to staršia pani. Kvôli tomu aj budete musieť vycestovať, môže tu byť aj pobyt v nemocnici. Nesiete nejaký darček alebo pozornosť pre túto pani, pre tohto člena z rodiny, ale nebojte sa, dopadne to všetko v poriadku. Je tu veselosť, radosť. V práci, ako keby ste zastali, bez zmeny, začiatok nového roka, premýšľanie, rozdávanie plánov, hej, takže posun tu ešte nie je a veľmi dobré obdobie, čo sa týka potom v rodinnom kruhu, niečo vás tu poteší. Čo vám odkazujú anjeli, milé panny, alebo tak uchylte sa do samoty. Váhy. Čo bude pre vás dôležité, alebo čo bude, aký január pre vás, milé váhy, cestovanie za prácou, peniazmi a za láskou. Je tu šťastie, veselosť, veľmi dobrý mesiac pre vás, ako keby sa vám niečo podarilo, čo vás posunie dopredu a bude sa súbežne s vami tešiť aj rodina. Takže aj keď december nebol taký, ako ste si predstavovali, tak január ako keby vám to vynahradilo. Pozor, troška akurát koncom mesiaca nepôjde práca tak, ako by mala ísť, ale to preto, že je začiatok roka, kým sa to rozbehne, tak to potrvá. A máte tu aj nejaké stretnutie, návštevu, ktorá vás nepoteší. Čo vám váhy odkazujú? Anjeli, tešte sa, oslavujte, je vám veľmi dobré obdobie. Škorpión, poďme pozrieť, aký bude január. Jaj Bože, no, nepriateľ hneď pri vás. Faloš, pretvárka, intrigy, nič nové. Takže problémy, ktoré idete riešiť v pracovnom kruhu, hlavne so ženami, ale potom ako keby sa to zmenilo na veľmi dobré obdobie, kľudné obdobie, či v rodinnom kruhu, či v práci. Pozor, troška zdravie nalomené v januári, takže behanie po nejakých vyšetreniach, ale ustalí sa to. Smutok, troška taký nepokoj na duši, ako keby stále ste niečo hľadali alebo riešili, čo nie je možné, aby ste to riešili. Čo vám odkazujú? Anjeli, hrajte sa s deťmi, tie vás dobijú. Strelec, aký bude január, poďme sa pozrieť. Veľmi dobrý, ide vám správa, ktorá vás poteší, prinesie úsmev, veselosť, radosť. Tiež vám ide návšteva, alebo vidíte na nejakú návštevu ešte, ktorá nedopadne zase tak, ako by ste chceli, lebo je tu nejaký problém zdravotný toho človeka, takže ako keby ste sa tešili a bojíte sa, aby ste nedostali chrípku alebo niečo také. Idú vám tu peniaze, ktoré vás potešú, posunú a tiež tu máte darček, ktorý vám vyčarí úsmev na perách. Veľmi dobrý mesiac na peniaze pre vás. Čo vám odkazujú anjeli? Nová láska, nová etapa vášho života, nový začiatok. Tešte sa. No a posledné znamenie, tu máme kozorožec, takže poďme sa pozrieť, aký bude január pre vás. Peniaze v ceste, láska v ceste, šťastie v ceste, krásny mesiac, ideálny pre vás, ale pozor, peniaze ako prídu, môžete o ne aj veľmi ľahko prísť, takže zlodej pri vás, opatrne peňaženka, doklady. Niečo idete vybavovať, riešiť, čo je tu úspech, šťastie a posunie vás to ďalej. A celkovo pre vás, kozorožci, veľmi dobrý mesiac. Čo vám odkazujú anjeli? Sústreďte svoju myseľ. Prajem vám krásny a úspešný deň, nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona.